Vítajte pri ďalšej epizóde nášho školského podcastu. Ja som Monika. A ja Laura a dnes sme si pripravili tému, ktorá krásne vonia jarnými sviatkami. Dnes sa pozrieme na Veľkú noc. Povieme si, prečo oslavujeme, aké tradície máme na Slovensku aj vo svete a pridáme aj pár zaujímavostí, ktoré vás možno prekvapia. Začneme teda od začiatku. Veľká noc je najväčší kresťanský sviatok a pripomíname si s ňou zmrtvých stania Ježiša Krista. Ale zaujímavé je, že sa slavila už aj v predkresťanských časoch ako sviatok viery a nového života. Preto sa s ňou spájajú symboly ako vajíčka, zajačiky, baráčiky či čerstvá zeleň. Na Slovensku máme tradičné veľkonočné zvyky, ktoré všetci dobre poznáme, napríklad šibačka a oblievačka. Chlapci chodia po dedine alebo meste, šibú dievčatá korbáčom a oblievajú ich vodou, aby boli zdravé a krásne. A za odmenu dostanú malované vajíčka, koláče alebo aj nejakú tú výslužku. No a samozrejme, na stole nechýba šunka, vajíčka, baránok a veľkonočný koláč. Ale v iných krajinách to vyzerá celkom inak. Napríklad v Nórsku počas Veľkej noci fičia na detektívkach. Je to tzv. Paskerkrim. V USA zase deti hľadajú čokoládové vajíčka v záhrade. A v Španielsku sa konajú veľké náboženské procesie s krásnymi krojmi a hudbou. A teraz jedna veľkonočná zaujímavosť. Vedeli ste, že najväčšie čokoládové vajce na svete vážilo až 7,2 tony? Vyrobili ho v Taliansku a bolo vysoké cez 10 metrov. Wow! Tu by bolo sladkosti až do Vianoc. A to je na dnes všetko. Dúfame, že ste sa dozvedeli niečo nové a možno si spomenuli aj na svoje obľúbené veľkonočné chvíle. Napíšem, ako trávite Veľkú noc vy. Počujme sa opäť na budúce. Majte krásne sviatky a užite si voľno. Tak ahojte!